mrkvová polievka so zemiakmi. Čiže mrkva, zemiaky, vajíčko, biely jogurt, zeleninový vývar, alebo hovädzí teda ja mám, ale môže aj zeleninový, olivový olej, sol, kurkuma, čierne korenie a hladká múka. Mrkvu na koliečka, zemiaky na kocky, asi 2 lyžice jogurtu v mojom prípade, vajíčko. Zmiešaš to porádne. Dáš si olivový olej. Mrkvu. Mrkvu si porestuješ takto 5 minút. Kurkumu. Čierne korenie. Za lyžicou múky. Toto opražíš chvíľočku, pol minúty. Naleješ vývar. Šupneš tam zemaky. Sol. Ešte dolejem trošku vody, malo by to byť také hustejšie, ale ešte tam dám a varíš do mäka. Sem tam to premiešaj, po prípade dolej vodu, ak ti to začne husnúť z tej múky. Zelenina už je mäkká. Teraz tam dáš ten jogurt s vajcom. To hneď miešaj. Takto to už len necháš chvíľku prevreť. Dochutíš, dosolíš. Dáš si ešte vňaťku nasekanú. A máš hotovo.